Dobrý deň. Vážený pán minister, vážený pán predseda, organizátori, ale hlavne vy, študentky a študenti. Je to úžasné byť medzi toľkými mladými ľuďmi, vidieť tie nadšené, rozjasané tváre. A minulý týždeň sme boli na výjazde vo Svidníku, kde mi práve na škole popisovala pani riaditeľka a študenti, ako majú takýto svoj projekt, ako pani riaditeľka kupovala akcie, ako ich potom predávali. A povedal som si, wow, to je úžasné, ako už mladí ľudia dnes sa dokážu, ako existuje škola, ktorá ich dokáže niečo naučiť a pripraviť do života z takého iného takého súdka, z takého podnikateľského súdka. Dovolte mi najskôr poďakovať sa organizátorom za to, že už 20 rokov sa niečo také organizuje, že vám dáva tú možnosť. Ale čo je podľa mňa ešte dôležitejšie, skutočne sa poďakovať tým učiteľom, ktorí s vami do toho idú, ktorí vám v tom pomôžu a vytvárajú podmienky. Ale v prvom rade ste spravili niečo pre seba. Spravili ste niečo pre seba, pretože raz, keď možno budete sa hľadať prácu a uvediete, že ste spravili niečo nadviac, že ste sa v škole nielen učili, ale že ste sa rozhodli prispieť ešte spraviť niečo iné a nadviac, verte, že to bude pre mnohých zamestnávateľov tou najlepšou devízou, to, čo keď sa bude rozhodovať, kto si na záver tú dobrú prácu nájde, budete to určite vy. Ale čo je podľa mňa ešte dôležitejšie, je, že ste tu tí, ktorí vyskúšali privoňať k tomu najkrajšiemu, aj najťažšiemu možno povolaniu, a to je podnikanie. Podnikanie, a už to teraz cítite za ten rok, ktorý ste takto pracovali, cítite, aké má rizika, aké má úskaly, ako neviete, čo sa stane. A to je to, čo presne potrebujete vyskúšať. A ja vám strašne držím prsty, aby mnohí z vás to, čo teraz sa naučili, aby to zužitkovali v praxi. Aby sa z nich stali skutoční podnikatelia. Aby keď skončia školy, ako keď skončíte školy, aby ste sa našli tú odvahu, aby zobrať si ten život do vlastných rúk, aby ste prekonali tie možné obavy pádov a aby práve z vás boli tí, ktorí tú našu krajinu potom neskôr potiahli. To, čo našej krajine, tak krásnemu, nádhernému Slovensku, ktoré máme, niekedy chýba, je práve odvaha. Odvaha mladých ľudí zariskovať a pustiť sa takým tým svojim smerom. Máme schopných, šikovných ľudí a vy ste tí, ktorí mali ste tú možnosť teraz si to podnikanie aj vyskúšať na vlastnej koži. A ja vám strašne držím prsty, aby ste, keď skončíte všetky tie školy, aby ste do toho išli. Aby ste sa nebáli pádov. Dnes tu budú vyhodnotení niektorí najlepší, ale aj tí najlepší, aj vy, ktorí neúspejete, verte, že keď pôjdete do podnikania, nebudete sa báť toho rizika, nebudete sa báť pádov, ktoré za každým jedným úspešným príbehom sú. Aj za môjim, keď som bol ako podnikateľ, bolo strašne veľa neúspechov a pádov. A keď sa týchto neúspechov nebudete báť, tak pôjdete. A ja si strašne želám, aby spolu s vami sme z tohto nášho krásneho Slovenska spravili skutočne aj svetové Slovensko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne.